Tak máme tu zase zimné obdobie, ako každý rok snažíme sa vybudovať aj nejakú ľadovú plochu. No každý rok žiaľ bojujeme s takými dvomi hlavnými súpermi. Jeden súper je počasie a druhý takým hlavným súperom je samotná plocha, ktorá je vymedzená obrubníkmi. Počasie, ako všetci vieme, ovplyvniť nemôžeme, ani si ho nemôžeme objednať, ale proste závisí zase priamo aj na samotnej ploche, tie vzájomne tu súvisí. Plocha má rozmer viac ako 800 m štvorcových a je vlastne vyhradená obrubníkmi. No nie je to plocha, ktorá je rovná a jej podklad je akýsi asfalt, drťový materiál. To znamená, že je to vlastne presiakalá plocha. Takisto medzi jednotlivými časťami tejto plochy je viac ako 20 cm rozdiel. Možno by som to vysvetlil tak, že keď sa niekto spýta alebo informuje, že však mrzne aj pri minus 1 stupni a mrazí aj pri minus 15 alebo pri 10. No ale rozdiel je potom v tom, ako sa dá spraviť to klzisko, táto plocha. Vieme všetci dobre, alebo by som to tak názorne vysvetlil, keď je možno minus 5 alebo 6 stupňov a dali by ste vodu do nejakej nádoby a dáte ju von, tak vám zamrzne. Až vodu, ktorá má 10 stupňov, príklad ako my tu čerpáme zo studne, budete lievať na sitko, tak nevytvoríte nič. To by som asi tak po tej fyzikálnej stránke vysvetlil. Čiže pokiaľ je teplota tých minus 15, respektíve mrazy, nad minus 15 stupňov a dáme to pekne dokopy tu na za nejakých 12 hodín, sme schopní spraviť túto plochu na klzisko. Pretože postupne nanášame tie vrsty, vyrovnávame terén. Miestami sa nám stáva, že vytvárame akési pologulaté ľady, no ale nakoniec sa to zrovná a vytvorí sa plocha, ktorá je dosť rovná. Pokiaľ je však teplota okolo tých minus 10 alebo menší mraz, tak je to oveľa komplikovanejšie, pretože musíme to pomenšie lievať, čakať, pokiaľ to zamrzne a jednoducho nevytvoríme tú vrstvu takú dokonalú, ani nevyrovnáme, ten by som povedal miestami nejaký mesačný povrch, na to, aby sa dalo dobre korčulovať. Potom nastane situácia, že ten ľad je, a to bolo vlastne aj tento rok, že ten ľad je tenký, možno miestami nejaké 2-3 mm, a zase to polievame len tou vodou, ktorá má tie stupne. Najskôr sa to musí zrovnať a potom vytvoriť ďalšiu vrstvu. To je tak možno stručne povedané. Napriek tomu sledujeme dlhodobé predpoveď počasia, i keď tie predpovede sú rôzne na rôznych staniciach a snažíme sa v tom správnom okamžiku tohto vybudovať, pretože pokiaľ by sme to spravili na 1-2 dní, asi by to nemalo zmyslu. Takže to možno tak stručnosti vysvetlené, ako to je tu. Snažíme sa, myslím, že teraz po tieto dni je celkom hodné počasie na to a vidno to aj, že chodia sem ľudia a môžu sa korčulovať a robíme všetko preto, aby boli spokojní, keď žiaľ možno majú pravdu, že mohlo by to byť aj lepšie a skôr. Ešte by som chcel povedať, že ešte takým si kvázim ďalším tým protibojovníkom proti nám sú i niektorí samotní občania, respektíve tí, čo sem chodia. Aj tento rok, aby tá plocha bola kúsok rovnejšia, tak prakticky celý deň tu pracovali ľudia, aby to trošku vyrovnali a pripravili pri tom druhom už ostrom nácviku na to polievanie, pretože to má ďalšie súvislosti ako personálne zabezpečenie, prístup do školy a tak ďalej. S tým nechcem zaťažovať, ale proste to k tomu patrí, svetla a tak ďalej. Tak bolo to vyrovnané, ale zase nejakí dobrodincovia chodili sem s bicyklom, spravili nám rýhy a o to je to komplikovanejšie. No ale výsledok je taký, aký je a dúfam, že ešte pár dní vydrží. Prečo sa nespravilo a bude sa robiť, nazviem to, originál klzisko? No tak aj ako aj tento rok 2016 máme rozpočte na rozpočtované peniaze. Schválený rozpočet je v čiastke 50 000, čo bola požiadavka. 5000 eur, čo bola požiadavka aj z oddelenia kultúry, mládeže a športu, kde vlastne ich predstava bola teda aj naša klzisko, kde by bola asfaltová plocha, úprava terénu, možno na leto na fotbal a úprava obrubníkov. No, ako aj možno po minulé roky, bolo tak, že bolo narozpočtované peniaze, ale vždy taká
čas priniesol to, že boli iné priority, kde sa potom vlastne upustilo, že sa vlastne použili tie peniažky na niečo iné. Minulý rok sme vlastne koziskovú plochu urobili na multifunkčnom ihrisku. Vtedy sme to aj preto neriešili, že sme si teda v iných väčších mestách takto to býva, tak sme to aj tu zakúpili, zapožičali. Neosvedčilo sa nám to, neviem, možno aj z toho dôvodu, že vlastne dostať tam na tú plochu, či teda niekto umyslene dal ten piesok tam, alebo sa to vlastne z tej spodnej časti multifunkčného nanosil taký žltý piesok, ktorý vlastne ako keby bránil deťom pri korčulovaní, takže brzdilo ich to na tej dráhe, tak preto vlastne nebolo tak využité to klzisko, tak sme tento rok upustili od toho, no a po tieto dni, čo viem, tak vlastne už teploty sú také, teda minusové, že už začalo oddelenie kultúry s dobrovoľníkmi a z dohodárni robiť túto koziskovú plochu, takže tam sa dočkáme toho, aby tam deti sa mohli teda korčulovať. Že sa neoteplí, áno. Viem, že sme riešili teda cez formu hasičov koziskovú plochu aj teda nás požiadali v areáli cirkevnej školy a teda bolo prislúbené, že bude aj pre verejnosť, tak neviem, uvidíme. Ale každopádne naša klasická tradičná plocha, čo viem, že už tretí deň by sa teda vlastne sa robí, robia. Od utorku teda? Od nedele. Od nedele od 17. A plánuje sa teda, že vlastne od toho, od tej stredy, od toho 20. by teda vlastne by mali dokončiť, lebo veľmi zle im to vlastne ešte namrzá. Takže tie hre boli nejako. To je vlastne naša téma v podstate, teda, že im to zle namrzá, lebo to odteká. Predstava je tá, že vlastne, že by sa tam ten asfalt urobil, tá asfaltová plocha, úprava terénu aj obrubníkmi. Aj z toho dôvodu sme to neriešili minulý rok, lebo na mestskom športovom areáli je bývala tá hokejová plocha, ktorá vlastne nie je v našom majetku, je v našom areáli, pozemky už sú naše a v minulosti športový klub túto plochu vybudoval, no nie je to oficiálna plocha, takže vlastne to kozisko, keby sme tam vybudovali, musíme stavebné povolenie, všetky vlastne, čo sa týka výstavby, nejaký projekt a asi by to bolo momentálne, keby sme ju sfunkčnili len provizorne na vlastne nebezpečie a treba tam osvetlenie a možno by tam chodili mládežníci od tých 10-15 rokov, ale tie mamičky, áno, ale tie mamičky s tými deťmi určite by to tak nevyužívali, že skôr by chceli, aby na tom sídlisku, čo je aj bližšie bytovým domom, že využíva túto plochu. Tak preto sme sa rozhodli momentálne, že teda sa bude riešiť táto sídlisková. Opätovne ste ju teda založili, áno, tú plochu. Je to teda po tejto stránke fajn, len teda dostaňme sa k tomu. Neviem, či tam padla tá suma. Tuším, 50 000 eur je rozpočtená, rozpočtované. Že ak som to dobre pochopil, takže každý rok v podstate v úvodovkách, každý rok máte pripravenú takúto sumu, len ste sa zatiaľ nikdy nedostali. Vlani bola menšia čiastka, nezmenila si presne, ale určite bola menšia, kde vlastne keď by sa to už robilo, tak aby to bolo teda využitie aj cez to leto na ten florbal. Preto takáto požiadavka tam vlastne bola. Sú to už taká česká na kapitálové výdavky a je tam potom ešte zahrnutá nad rámec toho napríklad snehová fréza, keby náhodou na údržbu, na údržbu potom, ale uvidíme teda, aký bude čas a čo čas priniesie teda, že či teda využijeme, ale určite chceme. A ráta sa tam aj s tou podkladovou plochou? Či len teda s mantinelmi? Lebo tá podkladová plocha je vlastne porovitá. Podkladová plocha je najväčší problém, no, že vlastne možno by to bolo treba vyrovnať nejakým betónom a potom tá asfaltová plocha je vlastne v tejto čiastke zahrnutá plus tie obrubníky. Čiže ešte by to bolo málo, hej, tých 50 000? Nie, v tomto je plánovaná tá asfaltová plocha, úprava terénu pre florbal a úprava obrubníkov. A nejaký, teda už keď sa rozprávame, nejaký mobiliár k tomu, narážam na nejaké lavičky treba a tak, teda k tomu kozisku. Tak to by už bolo najmenej, potom tie lavičky by bolo kozisko hotové, určite. No, samozrejme na sumu sa pýtam, alebo teda, že či by to stačilo. Tak tie lavičky nie sú až tak finančne náročné, že vlastne, aby sa tam nejaké 2-3 dali, aby si mali kde sadnúť, keď sa idú prezúť, hej, na tie korčule. Osvetlenie tam je, pokiaľ osvetlenie viem, je, takže áno. Voda áno, je tam dotiahnutá tiež. Vodu vlastne hadicami ťahajú, keď teraz za to kozisko robia, tak zo základnej školy, čo viem. No a to osvetlenie sme robili asi
no, pred nejakými 4-5 rokmi, keď sa to multifunkčné ihrisko urobilo, to v 2010 asi bolo. No ešte by tam možno nejaký prístup, lebo viem, že sa tam skladá len jeden plot, teda zloží sa, spraví sa diera v plote a teda cez tú sa chodí na to ihrisko. Ale čo mám informácie, tak základná škola nemá otvorenú bránu, takže vlastne ja z druhej strany. Dobre, takže každopádne zase je tento rok narozpočtované, takže môžeme, ak sa teda nič vážne nestane, čo sa týka kapitálových výdavkov v tomto meste tento rok, tak by mohlo byť do budúceho roku, alebo do tejto zimy, do budúcej, tak by už mohlo byť to klzisko dobré a tým pádom môže sa aj skôr robiť aj za nižších teplôt, hej? Áno, áno, určite. Takže by. Dobre, dobre. Čo sa týka teda toho umelého, to si povedala teda, že ste to jednorázovo zapožičali a neosvedčilo sa kvôli, nazvime to, vandalizmu, alebo teda vyšetrovali ste to vyslovene, alebo teda polícii dali ste to, lebo nie. To isté sme riešili v lete zase s fontánou, že nie, nejaký nie. Vandalizmus. Jednoducho, nedalo sa to nejako zistiť, ale možno, že deti nie sú naučené na takýto let, to je pravda, že je to iné trošku, ale ten piesok to určite brzdil. No viem, že každý rok napríklad vo Zvolene, tak chodím tam pravidelne, majú veľkú... Tieto väčších mestách majú takéto... Len takúto umelú len takúto plochu na, a využívajú to, takže tam bude asi problém. Áno, na tom umelom sa možno trošku ťažšie korčuluje. Je to možno aj zvyk, ale do toho piesku tam bolo dosť. Do toho piesku. Dobre, takže budeme už len dúfať, že teda budúci rok, teda budúcu zimu, ktorá príde, teda 2016-17, tak klzisko bude a bude skôr a už bude aj teda vybavené technicky. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.